Možno video mi dá pár minútiek, lebo mám nemoc nabitý telefón. Ja som takto vonku a proste cítim strašnú takú, neviem, obrovskú takú slobodu. Teraz v tejto chvíli, ak som tu na tom poli, tutok je. Tu zapozá slniečko za mnou a tu tie moje šíre polia, stromy. Proste je nádhera. Som sa zobrala s obsami a úplne cítim také neskutočnú takú neviem, proste úplne takú slobodu, takú vďačnosť, proste úplne. Ja cítim vďačnosť úplne za všetko. Tu, za tie kamene, čo sú na zemi, za to pole, za ten vzduch, za moje telo, že som tu, že môžem obdivovať každý deň tú krásu, že tie oblaky, to nebo je každý deň iné. Aj tie oblaky proste, že sa to mení. Aj teraz proste zrovna tam, kde zapadá slnko, je ten veľký oblak. Proste. Ani nemám slov, ja neviem ani to slovami popísať. Niektoré veci sa mi fakt... Sú to také stavy, že to ani není pocit. To je stav. Skôr je to stav bytia, stav vedomia, kedy cítim absolútnu slobodu, úplnosť, naplnenosť. Ne, padaj. Mŕtva myška na zemi. Veci, ktoré som predtým v živote nepoznala. Nevnímala, necítila proste. Nebola v takých stavoch vedomia, alebo jak by som to nazvala, mne sa tak ťažko hľadajú slova na to. Ale je to úplne crazy. Je to fakt... Proste... Neviem, pre mňa je všetko krásne. Všetko. A čím ďalej, tým viac a tým dlhšie som vlastne v tomto stave a ma z toho stavu už akoby nič nejak nevyhodí. Ani z tej vonkajšej reality, keď niečo náhodou. Neviem proste. Je to krásne. Je to krásne vidieť vo všetkom krásu. Proste ja som takéto akože pocity vnemím, to si pamätám tak veľmi, veľmi letmo, mávala ako malé dieťa. Ja som nevidela zlo v človeku, ani keď bol zlý ten človek. Až potom, jak mi začali tí dospelí ubližovať a tak, vlastne až v mojej dospelosti som začala vidieť, že vlastne to zlo, čo páchajú, že sú ľudia, že je to akože v človeku, ale tam ma to trocha stiahlo, hodne ma to stiahlo na dno, lebo som začala venovať pozornosť tomu zlu v tých ľuďoch, ale mám pocit, že konečne už teda pred časom som sa od toho oslobodila a je to neskutočné. Keď vlastne vidím to dobro a vlastne ten človek možno ani není taký dobrý, ale ja vidím ho ako dobrého jednoducho, krásneho. A každý tu má svoje miesto, lebo keby tu nemal niekto svoje miesto, tak by tu proste jednoducho nebol. Je to fakt jednoduché. Lebo ono všetko je také jednoduché. My to tak komplikujeme a hľadáme nejaké výpočty, vzorce, odmocniny, mocniny. Ale proste na čo? Som tu, dostala som život od mojich rodičov, za to som im neskutočne vďačná. Veci, ktoré sa mi nepáčili, som si proste vyčistila. Zajkovia sú tam. Neviem, či nepoviem pomaly naspäť. Tam idú nejakí ľudia, nevidím, či majú nejakého psa. A ja som vlastne tu na konci. Na konci túto kúsok ešte čo mám. Tak to už som 3 km od domu. To mám spočítané, lebo keď sem chodím behávať, tak ja to mám tak pekne. Nejaké také tie úseky mám
Lucky! Hen tam idú s psíkom. Neviem, či pôjdu sem. Dobre. Lakinko, poďme naspäť. Aha, Sarinko už beží. Ten beží väčšinou vždycky prvý. Laký ten čaká. Ten čaká, že či to budem opakovať. A čakám teraz ja, že či s tým bicyklom idú sem, alebo idú tam. Dobre, takže ty s tým bicyklom jedným som sem nejdu, tak pohodička. A ja sa za chvíľu aj tak otočím vlastne, lebo už nejdem tam ďalej. Tam sú tak nádherné miesta, tam bývajú stáda srniek. Tu nič není, hej, tu je jedna cesta je tam 1,5 kilometra, druhá je 1,5 kilometra, zase na opačnú stranu. A tu je taká cestička, kde je zákaz vjazdu. A tady sa dá ísť na bicykli, aj pešo, aj proste behávať, tady chodím. Ja už ani neviem, čo som hovorila, mne tu plne... A však to je jedno, čo som hovorila. Nie je to podstatné. Zajko tam beží. To je tak krásne všetko. O tej kráse. Ja som sa vrátila k jednému obrazu, ktorý som malovala v 2019, myslím, roku. Teda hodne dávno. Bol to úplne neskutočne nádherný obraz. Strašne veľa zlatej tam bolo. A bolo to v takom ružovom pozadí, to si môžete pozrieť v... No ja sa otočím, oni prídu. To si môžete pozrieť, tam to mám aj v profile. Aj v predošlom tomto vlogu to mám. A... Lakino, ideme naspäť. Poď. Ahoj. A tamto mám, o tom hovorím viac. A je to... teraz budem také obrazy takého druhu malovať. Proste to je to, čo sa mi z mojej tvorby najviac páči, čo mi najviac ide, kde som najviac originálna. Už som to hovorila v predošlých videách, pomenovala som si sama tento konkrétny môj štýl ako vizionársky symbolizmus. A ja ten obraz som dneska v tom zlatom obrovskom ornamente. Ináč ten obraz je hviezda Alkion v Plejadách. A tam boli také rúžové malinké detailíky. Oni neboli moc vidieť, ale tie som dneska premalovávala zlatou farbou. Vyšlo to docela ťažko, lebo to bola rúžová farba, ne obyčajná akrylová, ale taká iná. A išlo to dať docela ťažko. 2 vrstvy som musela dať. No a to pozadie, čo je rúžové v tom obraze, idem urobiť tmavú, nejakú purpurovú, alebo bordovú, alebo hnedu. Proste takýto nejaký druh farby, ale ja budem tak robiť, že ja si budem postupne vytlačať. To ja niekedy tak robím, keď nemám presnú víziu ako vizuálnu o farbe, tak si proste vytlačam, až proste to... Keď dojdem k tomu odtieniu, tak si poviem, aha, tak tu dosť, že to je ono. Ja to musím tak vidieť očami a vtedy mi to tak príde, že to je to správne. Takže to by som chcela možno zajtra, pozajtra urobiť to pozadie. Takže to zlaté bude teraz ešte zlatšie, lebo som tam dala vlastne oveľa viac zlatej farby. A to okolie nebude rúžové, ako kriklavo rúžové, ale bude tmavé a tá zlata v tom úplne vyletí z toho obrazu. Ja to nové už tak vidím, ako keby bola nad tým obrazom. Že to taký efekt spraví. No. A toto je proste miesto, kde žijem, kde to mám obehané v okolí mojej dediny 50 km na všetky strany. Lesy, polia, proste vody. To je nádhera, dá sa tu peši chodiť, dá sa tu s psami chodiť. Na veľa strán viem ísť, to není len jedna cestička. Proste na bicykli sa tu dá chodiť, sú cyklochodníky, ale ja mám ten normálny taký ten trekový bicykel, takže ja si chodím po poliach. Hen tam do toho lesa sa chystám. Tam je nádherné to, úplne nádherná, prenádherná cesta cez celý, bože, kde to začína? Celý ten les, tu to začína, tutok. Tak teraz tam mám prst.
cez celý ten les, až hen tam dozadu. Krížom krážom v tom lese sú cestičky a tým, že to není ako les, ako Karpaty, že je kopce, že je to také rovné, tak je to taká pohodička. Tam sa chystá možno zajtra, pozajtra, neviem. Tam sa mi to zapáčilo, párkrát som tam bola, naposledy som tam bola, neviem, niekedy na jar. A v tých horúčavách sa mi moc nechce takto cez ne chodiť na tom bicykli, ale teraz, keď sa tu už teda, chvála Bohu, umudrilo počasie, že díky Bohu, že není už také horúčavy, aj popršalo, že je také, by som to nazvala, také normálne, klasické leto naše, slovenské. Takže by som išla aj takto na taký výletík. Milujem objavovať nové miesta, ale tak, jak milujem objavovať nové miesta, stále milujem aj tie miesta, ktoré už som objavila. Že nemám vlastne potrebu sa hnať za niečím novým, ale stále ja si vlastne užívam všetko. Nevnímam tam rozdiel, či je to staré, či je to nové, hej, aký krásny západ slnka. Aha, tak sa to nedá priblížiť. Tam je to také oranžovo až fialkové, to okolie. Nádherné to je. Tu mám pudlíkov. Ja keď som tu prvýkrát došla, pred 2 rokmi, keď som sa sem presťahovala, a jak som tuto vošla akože na túto cestu odtiaľ, teda ja tam bývam kúsok, tak ja som tu akože, ja som ostala ohromená. Neviem prečo, ale ako není tu nič, že by tu ako niečo bolo, tu ani les není vlastne tak nejak blízko. Les je hen tam vzadu, toto tiež není les, to je len taký pás stromov. Ale tu, jak som videla, neviem, to otvorené priestranstvo, žiadne domy, žiadni ľudia, proste žiaden hluk, žiadne auto, tak neviem, strašne ma to akože tak oslovilo, chytilo za srdce. Pamätám si ten okamih, normálne sa mi vril sa mi do srdca. Takže, no dobre, lebo som mala dosť slabý telefón a len som sa chcela tak podeliť s takým, neviem, proste mám taký úžasný pocit teraz, také tej strapaté vlasy, lebo tu mám niekde na ruke gumičku som mala, ale tu úplne, jak som došla do takej tej slobody. Strašne nosím teraz často zapnuté vlasy, už mi to vadí, keď mám rozpustené. A predtým som hodne nosila rozpustené. Ale tu som úplne proste mala potrebu, aby som mala tie vlasy takto, že proste, aby mi viali v tom vetre, aby som akoby, neviem, ešte cez tie vlasy vnímala tú energiu tými vlasmi, alebo ja neviem. Tak som si to musela rozpustiť. A je to také príjemné proste. No, dobre milí moji, drahí moji, ja sa s vami lúčim. Neplánovaný vlog, neviem kedy ho dám, lebo však dneska som dávala, či včera som dávala, ani neviem, tuším včera večer na YouTube, možno ho dneska zavesím. Uvidím, no je to krásne proste. Každá tá trávička, proste tá zem, tie kamienky tu. A som rada a som nesmierne vďačná, že tú krásu, ktorú vnímam, vidím a viem ju oceniť a vážim si ju, tak, že môžem vlastne vyjadriť skrze moje malby. Že nepoužívam na to slová, lebo ja mám ten pocit, že slová, že tie moje obrazy a tie krásne zlaté ornamenty alebo tak vyjadria viac ako slova. Mne to ide lepšie cez ten obraz. Lebo tam netreba proste